Ako reagujete na to rozhodnutie? Na teraz, keďže bolo len v krátkosti odôvodnené toto rozhodnutie Najvyššieho súdu, tak toto rozhodnutie rešpektujem, samozrejme sa s ním nestotožňujem, keďže v podstate vyhovovalo dovoleniu generálneho prokurátora. Vráti sa váš klient z Bosny po tomto rozhodnutí? Ale vy ste mali možnosť dnes počuť, že som predložil jeho súhlas s konaním neprítomnosti, aj z tohto dôvodu bolo dnes rozhodnuté o dovolení generálneho prokurátora. Akákoľvek ďalšia nejaká otázka, on sa môže za tejto situácie nachádzať kdekoľvek na svete. A na čo vyšiel vlastne myslel? To ja neviem na toto odpovedať, to sú není otázky relevantné pre toto konanie. On dal súhlas. No, ale z toho listu vyplývalo, že mal obavy z rozhodnutia vlastne a zaujatosti Klimentovho senátu. To sú jeho špeciálne prokuratúry. Bude sa to nanovo posudzovať, ano. Čiže či bude chodiť tým pádom na... To sú jeho subjektívne pocity, ja ich dnes neviem vyhodnotiť. Ja som sa zameriaval na otázku procesného postupu. Keďže dal súhlas s konaním neprítomnosti, to je pre mňa na túto chvíľu podstatné. Ja neviem, aký bude ďalší vývoj, aj s ohľadom teda na tie tvrdenia, ktoré boli v tom liste uvedené. Neviem, v tejto chvíli neviem. Je to jeho rozhodnutie. Viete, čo robí v zahraničí? Prosím? Viete, čo tam robí v tom zahraničí? To nie sú pre mňa dôležité otázky. Vráti sa vôbec ešte, keď je tu zase opäť tá hrozba vyššieho trestu? To sú špekulatívne otázky a na tieto otázky odpovedať, prepáčte, nebudem. Ale Bosna a Hercegovina nevracia v rámci medzinárodného zatýkača obvinených, respektíve už odsúdených ľudí. Bude to prípad možno aj vášho klienta? To sú opäť špekulatívne otázky a dnes ste počuli, že dovolací senát, respektíve predseda senátu, zruší príkaz na zatknutie, nakoľko teda klient sa postavil k tomuto konaniu tak ako sa postavil, teda dal súhlas na konanie v neprítomnosti, teda nevytvoril žiadnu prekážku v tom, aby súd mohol konať. Ako s ním budete naďalej komunikovať? Prostredníctvom práve toho signálu? Tak telefonicky, ja nepotrebujem teraz s ním komunikovať nejak osobne, keďže sú to a budú sa riešiť vo väčšom rozsahu právne otázky. Vy viete, prečo išiel práve do Bosny? Bolo to kvôli tomu, že už tam bol Kučerka, Kálavský a že boli skúsenosti, ako vlastne dopadli v tých svojich kauzách? Ja neviem, toto by som sa naozaj... Zase my sme sa... Točíme sa v krúhu, to sú špekulatívne... Ja na ne neviem odpovedať.